Čiže čaute, ja som Rolex a toto dnes vám ukážem jedno video. Čiže som tu na čistej mape a tuto môžete vidieť moju HP tlačiareň. Robím srandu. Rozumiem takto. Čiže túto tlačiareň, tuto máme papier v podobe piesku a tuto máme obrázok, ktorý sa nám vytlačí, ktorý vidí tade. No čiže toto bude prvá skúška, prvýkrát to zapnem, čiže a vy toho budete svedkami, čiže startujeme. 3, 2, 1, štart. Už to vychádza. Musíme si trošku počkať. Tak môžete vidieť, že obrazok sa nám vytlačil. Čiže ako to funguje? Ukážem vám to. Pôjdeme tu dnu, počkajte, vypneme to. Počkajte. Si redstone. Počkajte, aj druhý vypneme a druhý opakovač. Dám tu torčky, aby ste videli. Čiže ako to funguje? Naviedol som tento opakovač, tak je to až k tlačítku. Obidve opakovač som naviedol tamto k tlačítku vpredu. Tie sa opakujú a dávajú signál do pistónov. Sú to obyčajné pistóny, nie lepkavé. Alebo styky, ako vy chcete. Tento ide tuto. Čiže ideme naspäť. No. Čiže tu sme dali piesok. Piesok padal. Bolo to takto. Tieto pistóny posunuli tento obrazok. Keďže piesok spadol, mohol sa posúvať ďalej. Skajte. A tu na tejto strane zase pistóny dvíhali do vzduchu. Čiže to bolo asi všetko pre dnešný diel. Keď sa vám video páčilo, dajte páči sa mi to, palec hore a odober. Čaute.